Sypeš? Sypem. Ale nie, teraz vážne. Prinášam vám ďalší diel zo série Poďme sa rozprávať o rôznych doplnkoch výživy. A dnes sa budeme rozprávať o vitamíne D3. A vitamín D3 by sa vlastne ani nemal volať vitamín, lebo je to skôr hormón. Je to vlastne v skutočnosti, ja som si spravil nejaké poznámky, sekosteroid. A je to teda molekula príbuzná steroidným hormónom, ako sú kortizol alebo aj testosterón. A sranda je, že vzniká v pokožke, ale z cholesterolu. Ten zlý cholesterol, na ktorý proste kade tade všade pindajú, tak práve ten je kľúčovým pre vznik vitamínu D3. A tá celá vlastne mechanika toho je veľmi komplikovaná. Ja nebudem sa hrať na to, že tomu presne rozumiem, ale čo viem je, že vlastne vzniká v koži, musí na tú pokožku dopadnúť UVB žiarenie a vtedy vlastne potom putuje ako taký medziprodukt do pečene a v obličkách sa z neho stáva práve tento kalcitriol, tá aktívna forma, ktorá funguje ako hormón a ona zapína alebo vypína stovky génov. A funguje de facto ako regulátor génov, hej, tento vitamín. Je ich viac ako 1000. Je to tzv. Endokrinný boss, čiže podobne ako iné steroidné hormóny, on sa viaže na receptory v bunkových jadrách a určuje, ktoré bielkoviny sa potom tvoria. Je v tele absolútne kľúčovým elementom. Veľmi veľa videí zaujímavých som na túto tému pozeral a to vlastne, čo ich spája, je, že nedostatok vitamínu D3 je veľký problém v našej populácii, hlavne teda v Európe, hlavne v zimných mesiacoch. Dôležitý, jasne, taká tá klasika, hej, že kosti a zuby, imunita, mozog, nálada, srdce, cievy, svaly, plodnosť, autoimunita a dokonca aj metabolizmus. Všetci vieme, že najlepší zdroj je slnko. Ehm, Tam je dôležité opakované vystavenie sa slnku. Čiže nie, že týždňová, dvojtýždňová dovolenka a byť na slnku od rána do večera. Bohužiaľ, tá možnosť získať práve ten vitamín takýmto vystavaním sa je dosť malá. Oveľa lepšie to funguje, keď sa vystavujete krátko, nejakých 20 minút, ale pravidelne, hej, niekoľko týždňov, mesiace, vždy keď vlastne je pekné slniečko. Čo sa týka potravín, tak masné ryby, vaječný žltok, pečeň, niečo málo je v hríboch, alebo aj potom suplementy. Hej, tie sú vlastne na nezaplatenie. Tento konkrétny tiež nájdete na webovom shope gains.sk, kde pomocou môjho kódu KRENCO získate 7% zľavu a malý darček. Dokonca teraz to funguje aj na zľavnené výrobky. Takže úplne bomba. Čo sa týka dávkovania, hovorí sa, že 1000-2000 jednotiek, miera sa to v jednotkách a je úplne v pohode. Tieto sú dávkované ako 5000. Ja som úprimne videl aj 20, aj 40, aj 50 000 jednotkové tabletky. Nie je to úplne bežné, ale niektorí hovoria, že čím viacej, tak tým lepšie, hej. Um, Rozmýšľam, že či sme ešte niečo zabudli povedať. Jedna dôležitá vec, keď máte tmavú pleť, tak premena na vitamín D3 je vo vašej pokožke pomalšia, takže toho slniečka potrebujete kúsok viacej. OK? Díky moc za sledovanie a pekný deň.